Takže čaute ľudia, dneska vám ukážem iba tieto brandy. Kto chce dať offer za Los Tortus, dáva za 2,2 milióna. Potom tu je Horegini Boom, ten dáva za 74,2 milióna. Potom tu mám Tung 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 Sahura, ten dáva 27 milióna. Potom tu mám Los Trailitos Secret, dáva za koľko? Za 2 milióny. A mám tu potom Exit Traveler, ktorý dáva za 2 milióny. Akože normálne dáva 500, tento dáva 16,5 milióna za sekundu, 6 miliónov za sekundu, 500 za sekundu až 450 za sekundu. Toto všetko dodá offer, môj nick je toto. Delta, keby niečo vám to napíšem do komentáru, takže čau.